sandál, len víš, ja stále nemôžem stať. Hlava mi to nezobere, keď ja zastavím. A mám piči, čo si myslíš o mne ty? Doze on the track. Idem stále ako chcem, ako sandál, len víš, ja stále nemôžem stať. Hlava mi to nezobere, keď ja zastavím. A mám piči, čo si myslíš o mne ty, o mne ty? Idem stále ako chcem, ako sandál, len víš, ja stále nemôžem stať. Hlava mi to nezobere, keď ja zastavím. A mám piči, čo si myslíš o mne ty, o mne ty? Idem stále ako chcem, ako sandál, len víš, ja stále nemôžem stať. Hlava mi to nezobere, keď ja zastavím. A mám piči, čo si myslíš o mne ty, o mne ty? Ja si myslím o tebe, to je jedno čo, ale na 100% nebudeš môj bro. Keby si vedel, čo vyprávajú na teba, povedal by si, že dobre no, dobre no. Ja si myslím o tebe, to je jedno čo, ale na 100% nebudeš môj bro. Keby si vedel, čo vyprávajú na teba, povedal by si, že dobre no, dobre no. Idem stále ako chcem, ako sandál, len víš, ja stále nemôžem stať. Hlava mi to nezobere, keď ja zastavím. A mám piči, čo si myslíš o mne ty, o mne ty? Idem stále ako chcem, ako sandál, len víš, ja stále nemôžem stať. Hlava mi to nezobere, keď ja zastavím. A mám piči,